Ahoj, volám sa Kosteniak a vítajte pri prvom let's play z hry World of Tanks. Áno, presne tak, je to táto hra, už som to konečne splnil, to moje večné sľubovanie, ale chcel som vyčkať na tento tank. Tento tank je nádhera, ja už som s ním hral, je to úplne parádny tank. Určite si ho, čo ja viem, kúpte, alebo neviem, jak by som to tak povedal. A ako si môžete všimnúť, toto pozadí, čo je pozadie, tak to je, no ja to natáčam sobotu večer, teraz je 20:23, tak ideálny čas a je víkend veteránu, takže na stránke bolo napísané, že za prvé víťazstvo dostanem skôr 3x viac skúseností. Takže teraz k tomu, že prečo som tak dlho nenahrával. No, bola škola samozrejme, teda ve škole nie som moc vyspelý, priznávam sa, ale bola škola, tak chcel som si trochu aj odpočinúť od toho natáčania, ale už sa môžete pripraviť na častejšie určité let's play, dúfam. Tak, a teraz dosť kecov, nebudem o tom tanku nič hovoriť, lebo to bolo nadlho. No a standardne mám takto vylepšené a už len motor, a ja si chcem šporiť na KVS, potom na IS, potom na IS-3 a IS-8 a IS-7. Takže na to si všetko chcem našporiť. Títo čerepy si nevšímajte, ja teraz budem hrať len z túto ozrutu. Takže ideme. Tak. Dúfam, že mi to moc nebude sekať, lebo to mám úplne na najvyššie požiadavky. A túto mapu mám rád. Dúfam, že sa zjavím na tej správnej strane. Dúfam. Tak čo to tam máme? Som prvý v tabulke, to samý stasto, áno. Som celý dometený. Často stáva, keď som KV1. A no, teraz som na nesprávnej strane, ale môže to ísť. Takže ja pôjdem tadeto, aby ste videli šipku, ja pôjdem tadeto po pláže, dostane sa im akurát na základnu. Tak dúfam, že tady pôjde veľa tankov, aby som mal XPčka. Samozrejme nezáleží mi len na XPčkách, nejakým XPčkovým žrálkom, jak ostatní robá. Nabrací XPčka úplne do huby, napchať si ich, aby som si mohol kúpiť ďalší tank. Tak to ne, ja systematicky myslím, no moc veľa tankov sa mu nejde, ale tým lepší pre mňa. No, tento bude očakávať teda, že ho úplne rozdrapnú, rozmetajú ho po celej tej pláži, takže ale vypadá to, že aj druhý sa k nemu pripoja, či len tam. Tak, toto dielo je úplne skvostné. Celý tento tank je skvostný, sice ide pomaly trochu na môj vkus, ale to stačí. To záleží aj pod jakým povrchu ideme. To všetko závisí od toho, samozrejme. No a to sa tam už ženú. Som bol taký rýchly, ale dúfam. Môj brat ruský už jen tam ide. Tak, ja prémiový účet nemám, lebo ja si to chcem zahrať normálne, ne jak nejaký židák, ale ja si to chcem normálne zahrať, poctivo si nahrať skúsenosti, ne, že si tam zaplacím 30 €, aby som mal ďalší tank, no to ne. Ja som si to tvrdo vytrpel, ten huslý tank, čo bol, ne predchodca, ale ten, čo bol vzadu, taký ruský, vy určite viete, o čom hovorím, hráči World of Tanks. Dúfam, nej. Aha, mu tam bráni, to tak rád. Ale čo? Hen tam je. Au. Už dlouho nevydrží. Připravený
Och, kam. No. Au. To po mne strieľa. What? To do? A hente, ja som si ho tam ani nevšimol. Už musím ho zamerať. Musím chvíľku postáť. Tak. Sice on už ide niekam preč, ale... Co mi to nepodarilo. Nemám žiadny kill, ale aspoň, že mi neubránil život. To som rád. To mám na tomto tanku strašne rád, že... strašné húževnatý, nedá sa len tak ľahko zničiť. To mi môžete veriť. Tento tank je ruský skvost, nič lepšie nemohli pochopiť. Som pozeral dokumenty o KV-ničke, neospevovali ju ako nejaký brutálny tank, bol pomalý, mal veľa pancíru a keď zastavil, bol strašne veľký, samozrejme, a taký cieľ sa dobre tráfa, tak akože prekvapilo ma, že hentek o tom hovorá, ale to nevadí, lebo v hre je podstatne lepší, alebo ja lepšie hrajem, alebo sú tu blbci väčšinou, tak to akože nechápem. Tak nevadí, nemám. Čo to? No, tak za toto sa omlúvam. To mi vyskočila teda, jak mu je. Och, teraz sme si... No skupina na Steame, tak budem menovať. No. Tak. Jede mašinka. No, tak akože... Tento tank by si mohol trochu pohnúť z ricu. Lebo akože... Nemám ani jeden kill, to ma zaráža. Vyhrajem pri šťastí možno 300 XP. A teraz som si pekne nasral do huby, lebo som hovoril, že na XPčkách nezáleží, to zase ne. Nezáleží aj na tom, aby sme vyhrali, aj na XPčkách samozrejme. Tak. Čo je to tam suchoj? Tam nechám hudba už vyžírka, keby som ho zabil. Och, prosím, poď rýchlejší. Hovna, obsadím našu základnú. No to je paráda. To je úplne super. Lepšie si nedokážem predstaviť. Tak... No. Budem to nahrávať tak po 3 bitvách možno. Niekedy to nahrávajú po jednej bitve, čo trochu nechápem, lebo táto hra je úplne parádna. Áno. Ja si ten Steam zas blbá skupina. Tak dovtedy nech začne natáčať ďalšie let's play, určite si vymažem teda určité výstupy z tých blbých skupín, aby ma to nerušilo. Tak. No tak to je jasné. Prehra. Mal som odbez kus roboty, ale odvedol som kus hovna. Takže... Ja nechápem, jak sa tam dostali tí naši, asi ne cez pláž, ne cez som išiel, ja. Do ričky. Nevadí. Tak. A GG, no píš, GG. Tak, určite sa môžete, áno, 37 XPček, určite sa môžete tešiť na let's play aj Spidey 2, teda dúfam, že budú. Na Vianoce možno dostanem nejaký prídel. Tak, ešte motor si nemôžeme kúpiť, vysielačku si nekúpim, lebo vysielačka mi nepomôže k tomu, aby som išiel rýchlejší. Tak to určite ne. Tak dúfam, že toto kolo už bude. No, tak tu som už absolútne mŕtvý, lebo tu je dokonca IS, čo bol veľmi dobrý tank. Tak ja o tejto hre nič moc nevím. Nič moc o tom nevím, lebo nevím, jak mám taktizovať. Také, myslím trochu takticky, ale akože keď sa podarí, tak sa podarí, proste vyhrajem, prežijem, nejakého zabijem. Však jak normál. No tých 20 sekúnd by mohli trochu zmenšiť na 10 alebo 5, to moc dlhavé. Tak,
Dúfam, že ma tá hra neprekrikuje, aspoň ten Mart, čo tam hovorí vždycky. IS a KVS1. No, IS je, to je také kratšie trošičku. A oni sú také podobné. Že je to KV1 a S, áno. Ideme za nimi, no, čo nám nestáva. Idem hovacky pomaly, zase idem. Ale to dielo to samozrejme vyvažuje, to dielo je úplne fantastické. Nenabíja sa tak dlho, jak hento predtým, to vám ukážem. Co si dá takú výhodu, že hydraulický nabíják, tak to je taká vec, že keď tam dáte náboj, nemusíte to ručne zatahovať do tej hlavné, ale pomôže vám taký hydraulický systém. No, to som povedal trošku o technike. Tak, nech sa tam dostaneme. Dúfam, že ma zase niečo trafí a zabije, čo? Magyar? To čo je zase jaký mongol? Nevadí. Tak, sa tu priblížime. Ako ste si mohli všimnúť na mojej garáži, som dosť krachovalec, mám len okolo 3000 peňazí, lebo som trochu experimentoval s tankama, čo je Komet. Je Komet, aha, Komet, tak je to myslím. No tak tu je vácej obetí, no alebo ja sa nestanem obeťou náhodou. V tomto prípade som ja veľmi ľahká koriste. Toho tam nevidíme, no. Tak. Nepodem, aha. Zameraj, prosím. Čekám rozkaz k No palbě. a teraz ja som ho netrafil. Cíl ztracený. Ja by som bez teba nevedel, kámo. No ja keby by som sa posral. Hej, tam je. Připraveni k palbě. Nie. Zmizeli. No dal na jedno. Čo má za dielo? Ako vypalovačku, no. Len to ide dopredu jak zbesile. No jak vyhrávame, ale ja si chcem trochu zastrieľať. Má svrbý prst. Připraveni k palbě na cíl. Zozva jsme ho škrábli. Od pingla. Pingla. Ne, nezabíjaj, prosím, ušetri ho. Už je nevidím. To máš. Au, kdo nastrelil? Môj či? What? Náhle se odrazil. Jak sa odrazil, videli ste to? Dostali Tak to. tento dostal. Sice som ho nezničil, len ten mi to vyžral, ale to nevadí. Ideme dál. Samozrejme aj za poškodenie vozidel dostávam XPčka, sa mi veľmi páči. War Thunder, no, úplne, že takto som odbočil od témy, ale teraz ma to tak napadlo v tej sekunde a War Thunder je veľmi dobrá hra, ale na moc letadla teda natáhnu. Áno, ty sa mi tam naser. Pekelná kočka, si vypálim. Noge bullet zero. Šestkový tank, toho by som sa mal právom bádal. Do vodičky trochu sa smočím. Čekám rozkaz Ty k palbě. kokso, Ještě tak to jeden sa mi takový ešte nepo... zásah a je po nich. Stratili sme cíl. Ja sa utopím, ja to vidím, ja to vytrolím. Áno, ja sa utopím do... Tady končíme. Ježišmaria, to som pekne posral. To som posral na plnej čáre. Ty kokso. Tak to som mohol dosrať, jak som mohol. Ježišmaria. Teraz budú do komentárov písať. Jaj, ty jeboj, tu si zbraj. Nevadí. No, čo sa týka toho humusu, si chcem našporiť na T34, na T34 85 a to už pôjde... Toto je aký tam, neviem, ale môže byť. No, nebudeme čekať, samozrejme, nech sa nám vráti KV1.
z bitvy, ale pôjdeme rovno na Crusader. Podľa všetkých to má byť dobrý tank. No ale vždycky ma rozdrapnú. Takže B1, to je taký črep. To je hnusná francúzska búda, žeru, ne, ze sú a existujú žabožrúty. Žerujem žaby a všaký chroba žeru. No a je to takáto vec je to. Mám húfnicu, delo, priznávam, tá rana neletí nejak, tá gula alebo ten náboj, jak chcete, neletí nejak extra rýchlo, ale stačí to. Nejaký odolný tank, že by to bol, tak to nehovorím absolútne. Je to úplný črep, keď sa mám tak priznať, ohľadne toho výdrže. Ale co z rýchlosti, rýchlosť sa mi strašne páči, svíčne idem. Keď stretnem KV1, tak som úplne v prdeli. No, a to T25 ide za mnou. 5,24 sekundy mi to trvá, ne, 5,24 sekundy. Tak to som zvedavý, čo stretnem. Buď stretnem KV1, to som úplne v prdeli, alebo stretnem tí úplne dolné tanky. Čo dúfam. A tuto T25 zničia, aby som mohla jasne čistého mať. Zničáta, očuješ zničáta. Špina jedna. Jak to ide, no. O trochu. FPS mi to zahralo. Čo, jak to, že oni majú hneď prvého zničeného. On si niekde skočil a zabil sa chudák. Wow, ešte sme nikoho nestretli, ty kokso. To akože, to je úplne jak červený trojuholník. No a teraz KV1, keď mne príde, odpalí mi. No, čekal som niečo horšie ako T28. No ale tu už to horšie mám. Připravený k palbě. Vedľa. Nepřítel se stáhnul. Au. Připravený k palbě na Ty cíl. kokso, tam to mieríš. Nedažila sa, haha. Au. Vypadá to, že jedna šla přímo skrz. Au, Kam som zmizeli? Mám cíl. Au. Mám Keď ste videli môj Vidíme. zmysel hrania za tento tank. Názorná ukážka to bola. No už KV1 sa nám vrátila z bitvy a už si môžem kúpiť motor. Konečne. Tak, áno, je to tu. Je to tu, motor. Dá, má motor. Porád ze skladu. A porád ho ideme testnúť, ne? Tak. Poďme. Takže tanky podle typu. Těžký, stredný, ľahký. Ešte mám nejaké plyny z večere. Brr. Tak, tu čerču, tu. No, toto je pre mňa docela nebezpečné, docela dosť. Ale ja som tiež nebezpečný pre nich, samozrejme. Ten tank je nebezpečný, moje skúsenosti, ale ne. Takže my máme obsadovať point, čo? Tak čo to tu máme za človečinu? Nejakého Čecha tu vidím, čo má suchoja. Tak, keď asi toto natočím, tak pôjdem rovno natočiť asi aj Team Fortress, lebo je tam nový game mode a na Halloween. Koľká to je aj dneska? Nespomeniem sa. Takže 2013, 11, 11 má skončiť Halloween, tak dúfam, že ešte bude. Že to stižnem. Hadzur. No uploadne, no prvé asi War of Tanks, lebo na to som dlho sľuboval, že bude. Záby, že WTT. Suchojstvo. Churchill, sedmička, ideš pomale. Akože toto je nejaké divné. Na tom Churchill má 7
a na úroveň tanku má 6, tak akože to som nejak nedoriešil, alebo nepochopil, lebo akože podľa mňa what? Hacker kempe, nevím čo sa to tam udialo, ale vypadá to tak, že nám zničili Hellcata. Kočiek máme dosť doma. Pekelných, ne, ale no, pre ktorých by ste nevedeli, no, musím to povedať. Hellcat znamená pekelná kočka, kto by nevedel, ale to už by každý, dúfam. Jeden s tým tlstým hovadom ide ešte pomalší než ja. No a tento nový motor vypadá, že šlape dobre. Než by som bol ešte hentam. S týma stromy divočine. Tak ma tu porad niečo prekvapí, nejaká havet. Ne, necúvaj. Ale tu sa obidva shodneme, že ideme takisto do sratu. No ja ho predbíham. A je to... No, som chcel povedať. Tak... Čo si zastavil? Hod! Ué, už iba do boja. Nás ničia, nic neuvedem, ne? Že idiot v tým. Možno ty si idiot, ne ja. A nikto značil tým, možno ty si idiot. Ty si ten činiteľ. Tak a určite má tu niečo. Áno. Je to síce štvorkový tank, ale hovoril som, že ma to niečo prekvapí. Au! No a teraz som už mŕtvý. Ďakujem za pozornosť. Au. Toto je lekárnička, oživím to, židiča. No, zostalo mi 600 životov. Zo 640 to čo ma trafilo. Taký ozembu. No, vystržela boku. Čekám rozkaz k palbě. Cíl ztracen. No ty koks, ale ich tam je nasratých. Tak, ja sa takto natočím. Tak. Čo to tu máme? Teraz mi strelá do pásu. Tak ne. Ale prehrali sme to, túto mapu nemám rád. Enemies with lucky. Nepriateľ and noob camper. No tak to musím bohužiaľ s tým súhlasiť, sú tu campery. Tak ešte som nikého nestretol, len toho sa nebudem ani zaujímať, keď ma uvidí, tak som mŕtvý. Škoda. No tak tady sa asi neprelezem a budem o táto strývať. Och, obidve cesty zabarikáduje, to sa robí srandu. Keď sa otáča, tu težko padnú v ricu. Ole. Chudátko auto, to si zažilo svoje. Tam je též? No ide tam též, to je akože ja tam idem též, lebo... Ach, ježiš to, videli ste to, to není možné. Ty kokso, ja trafím tu jednu zasratú tyčku. Jeden z našich pásů je poškozen. Střela neprorazila. Kam zmizeli? Káčka, dobré. Zniča. Budem mať po chlebe. Ja si to opravím. Zasáhli náš pás, už dlouho nevydrží. Áno. Máme Áno, poškozený to je pás. 50-ka. Ešte ty do mňa zaj. Ty sa musíš... A všetci do mňa bijú! Pomoň! Nemôžeme se ani hnout. Nehoďte mi, ja som dobrý človek. Au. Padáme odsud ten Prečo mi kto urobili koupil. túto? Prečo? Nevadí, dúfam, že sa vám tento let's play ľúbil. Keď áno, dajte like, odber. A ja sa s vami lúčim do ďalšieho videa.